V relácii o ľuďoch s ľuďmi v najbližších minútach budeme rozprávať o dobrých skutkoch, ktoré môžete urobiť aj vy a nielen, že urobíte dobrý skutok, ale podporíte aj komunitu v Nitre. No a o tom, ako na to, vám už povedia tieto dve krásne dámy, ktoré vítam u nás v štúdiu. Ľubica Ľahká, správkyňa Nitrianskej komunitnej nadácie a Anna Laurinec-Šmehilová, jednak zástupkyňa občianskeho združenia EFETA, ale rovnako tak človek, ktorý má veľké spojenie s Nitrianskou komunitnou nadáciou, povieme si ďalej. A naša debata dnes bude hlavne o klube darcov. To je jeden podľa mňa fantastický grantový program Nitrianskej komunitnej nadácie. A Ľubica, teba sa spýtam, koľko má už rokov? No, toto je taká záľudná otázka. Ja si myslím, že má 18, ale možno, že som sa aj niekde sekla, lebo proste nesledujem tieto veky a roky, keďže ja sama si stále hovorím, však toľko ani ty nemáš. Jasné, ale teda už je to niekoľkoročná záležitosť. Máš v hlave to číslo, že koľko projektov vlastne už vďaka klubu darcov bolo podporených? Vieš čo, no sa to mení z roka na rok a myslím si, že to určite stovka, určite. Tiež neviem presné číslo, lebo niektoré ročníky sú také, že proste dokážeme podporiť skoro všetkých, pretože to je strašné pozerať sa, že zostali nejakí ľudia počiarov. Pre mňa vždycky tam tak stojím, lebo to sa na tom podujatí vyhlasuje a mne vždycky zviera srdce, že bože, že a čo tí ďalší, že čo, aké sklamanie a tak. Takže v priemere teraz minulý rok sme podporili 4, predtým sme podporili myslím, že až 10. Takže ono sa to tak hýbe a ako ktorý rok. A závisí od toho, koľko peniažkov vyzberáme. No a snažíme sa teda niekedy aj o to, že celá tá suma, ktorá sa vyzberá, samozrejme ide na podporu projektov. Ale snažíme sa to ešte nejako aj dofinancovať niekde, proste navýšiť, nájsť tie peniaze, že aby naozaj nebolo to sklamanie tých pekných projektov, lebo sú všetky veľmi zlaté, rôznorodé, ťažko si vybrať. Výborné nápady. Hej, no klub darcov je vlastne o darcoch, o jednotlivcoch, ktorí podporia svoj vstup do toho klubu práve tými financiami, ktoré následne teda poputujú tým grantistom na realizáciu tých projektov. Anka, ty si bola najskôr darca alebo grantista? Pamätáš si to ešte? Podľa mňa najprv darca. Myslím si, že najprv darca a mne sa práve táto myšlienka toho, že vlastne akože spájame sa pre dobro Nitry a vlastne tých ľudí, ktorých sa to vlastne priamo dotýka, prišla veľmi fajn. A hlavne tým, že mne sa veľmi páči ten úplne participatívny ako keby princíp toho celého, že jednak áno, vložíme peniažky, ale na druhej strane môžeme aj rozhodnúť, ktoré projekty sa nám páčia, ktorým dáme vlastne tú nejakú prioritu a vlastne v konečnom dôsledku vlastne áno, presne, a že sa tie projekty podporia, že sa potom realizujú. To je podľa mňa úplne úžasné. A nehovoriac ešte o tom, že s tým sa spája vždy veľmi príjemný spoločenský event, kde my, čo sme zaneprázdnení a maminky a nemáme na také veci veľmi čas, tak je to úplne úžasné stretnúť zase dlhoročných priateľov, ktorých sme možno, že rok, 2, 3 nevideli a že môžeme takto spolu pookať. Takže dátum 29. november 2025 máš už v diári, hej? Mám, áno. Máš voľno a prídeš. Skvelé, tešíme sa. My by sme samozrejme chceli, aby čo najviac ľudí prišlo a tým pádom, aby sa čo najviac ľudí zapojilo do klubu darcov. Aká je aktuálna situácia? Koľko máme darcov? Koľko máme vyzbieraných peniazí? Ja viem, že ono to bude... To bude kulminovať väčšinou v tom oktobri, novembri. Hlavne. 27 darcov, 27 odvážnych. 1051 eur vyzberaných. Naša cieľová... Tak, minulý rok, poviem ešte porovnať s minulým rokom. Minulý rok sme vyzberali okolo 6800, skoro 7000 eur, ale tiež to potom veľmi gradovalo koncom toho novembra, že to proste už, že čo ešte som nestihol.
A ja som vždy medzi tými opodmienami. Poznám to, je klasik, stále čas. 29. novembra. Ale cieľ náš je aspoň tých 10, keby sme mohli vyzberať 10 000 eur, pretože tá požadovaná hodnota tých 11 projektov, ktoré sa zapojili tento rok do súťaže, je vyše 20 000. Takže keby sme aspoň polovičku vedeli podporiť, alebo možno, že potom sa to aj troška znižujú sa tie rozpočty, aby sme teda čo najväčšiu cieľovú skupinu zasiahli. Takže uvidíme, čo sa nám podarí. Ako pekný skok bol aj minulý rok, lebo rok predtým bolo okolo 5 000, už teraz to už je zase o 2. Takže snažíme sa každý rok pritiahnuť čo najviac ľudí. Minulý rok bolo 168 darcov, no a tento rok uvidíme. Jasné, všetko sa dozvieme 29. novembra. Ja budem tak priebežne útočiť na našich divákov, že teda už aj teraz môžete prispieť. Ak prispiejete 30 a viac, tak sa automaticky stávate členom klubu darcov a teda ste aj pozvaní na to slávnostné podujatie, o ktorom hovoríme. klubdarcov.sk, tam sú všetky dôležité informácie, aj linky, ako zaplatiť. klubdarcov.sk. A keď dáte aj klub darcov, no vás to určite... Podľa mňa už to máte tak nastavené, že sa nevyhneme, áno. No ale chcem sa dostať k tomu, že teda medzi tými darcami jednak sú tváre treba ako Anička, že fakt skoro od začiatku klubu darcov, že teda prispievate, nielen čerpáte, ale aj prispievate. No a ty si sa teda pochválila, že máme tento rok aj takého nečakaného, prekvapivého a prominentného darcu. No, je to vlastne signál, že ten klub darcov sa dostáva aj mimo Nitru, lebo začínajú ho podporovať aj také známe osobnosti. A tento rok nám do klubu darcov prispela Tamara Šimončíková-Heribanová. Asi tí, čo troška sa venujú knihám, vedia, že je to spisovateľka, je to taká etnografka, áno, podporovateľka rôznych vecí. A ja som jej napísala, lebo ma to naozaj šokovalo. Príjemne. Tak som jej napísala taký mailik, že pani Heribanová, že pani Šimončíková Heribanová, že kde ste sa vy dozvedeli o nás, čo my si myslíme, že však o nás nikto nevie. No a ja zacitujem, čo mi ona odpísala, že milá pani Ľahka, veľmi pekne ďakujem za váš láskavý list a povzbudivé slova. Veľmi si vážim prácu a poslanie Nitrianskej komunitnej nadácie práve pre dôveru a hodnoty, ktoré budujete. A je cťou a radosťou byť súčasťou klubu darcov. Skvelé, tešíme sa aj my. Tak, toto som úplne ale je to také zaväzujúce, vieš, že vlastne ešte viac. Možno ako keď sa postavíš pred poslancov v mestskom zastupiteľstve. Ale tak nehaďme ich všetkých do jedného vreca. Jasné, to som tak úplne máme tam aj svojich podporovateľov. Škoda, že už Anička tam není, lebo predsa len Anička. Ale zase môžeme určite spraviť nejakú podľa mňa agitáciu medzi poslancami krajského zastupiteľstva, čo by bolo úplne že úžasné. Veď veľa z nich žije v Nitre. Presne tak. Takže podľa mňa sa nám otvárajú možnosti posunúť to naozaj na tú vyššiu úroveň. Presne tak. V každom prípade, ty si spomenula, že máme 11 projektov zapojených aktuálne do grantového programu. Teda 11 združení zareagovalo na výzvu. Aj neformálnych skupín, lebo tam sa takisto môže treba susedská trojica zapojiť. S nejakým dobrým projektom. To je podľa mňa veľká pridaná hodnota. Že to nemusí byť len formálna inštitúcia, ktorá reálne funguje, ale naozaj nejakí vynikajúci ľudia, ktorí si naozaj chcú urobiť to prostredie krajšie, útulnejšie, alebo urobiť nejakú dobrú vec, lebo naozaj to tá ich komunita potrebuje. A toto je podľa mňa úžasné a výnimočné na Nitrianskej komunitnej nadácii a klube darcov, že aj títo ľudia, ktorí majú šancu sa zapojiť a je to úplne v poriadku. O tom je komunita vlastne. Presne, Ľubica, keby si mala nejak tak rozdeliť tie projekty, že z akých sú oblasti? No, vždy je to také rôznorodé. Je to rôznorodé, áno. 2 projekty máme pre seniorov. Prihlásili sa Viničky a prihlásila sa na Čermáni seniorské centrum. Nitrava? Áno, tak oni si želajú, aby mali jedni si želajú, aby mali pre seniorov také dobré vonkajšie posedenie a druhí si želajú, aby mali nejaké pomôcky, ktoré im zlepšia pamäť a motorické schopnosti a tak ďalej. No, potom máme také projektiky, ktoré sa týkajú vzdelávania.
je to vzdelávanie, ktoré je, aj keď to vyzerá, ten názov je taký krkolomný trošku, ale je to, že z papiera do škôl a je to niečo inovatívne, akým spôsobom vzdelávať deti, tak, aby sa naučili byť aj osobnosťami. A nie len sa naučili vlastne namemorovali si nejaké informácie. No, potom tu máme také dva projekty, ktoré sa týkajú bezpečia. Jedno je Cesta k spoločnosti bez násilia. Veľmi dobre poznáme Centrum Slniečko, ktoré robí tiež kvantum fantastickej práce. Je to na ochranu detí voči násiliu. Je to tiež vzdelávanie, sú to workshopy pre učiteľov a rôzne iné cieľové skupiny. No, máme tu Kačko. To už tiež žiaľ poznáme, teda v najlepšom zmysle slova to hovorím. Áno, ktorí dávajú psychologickú podporu mladým ľuďom, takže tí tu majú pekný projekt. Máme tu z Krajského osvetového strediska sériu tvorivých workshopov, lebo už pomaličky prestávame tvoriť. No akože sa mi zdá, že tí ľudia, že tiež je to dôležitá téma, ako keby sme sa viacej tak uzatvorili a tá tvorivosť sa troška aj vytratila aj spomedzi tých našich projektov. No a potom máme tu na pekný inkluzívny projekt, pretože tak, ako sa snažíme podporovať v rámci iných grantových programov našich ukrajinských spoluobčanov, tak oni sa teda naozaj zapájajú sa aj do klubu darcov. Pre cudzincov a ich slovenských rovesníkov budú vytvorené tiež workshopy, tvorivé aktivity, teda pre deti. No, a zabudla som na niečo, na svet fauny a včelárske bzúčanie. Áno, to sú také veľmi obľúbené témy. Zvieratkovské. Včelári si podali teda projekt na podporu včelárskych slávností, ktoré budú realizovať na agrokomplexe v roku 26, lebo musíme si uvedomiť, že teraz je 25, kým sa to vyzberá a oni budú mať vlastne skoro celý rok na realizáciu. No a potom tu máme Svet fauny. To je také občianske združenie Wild Nature a by chceli deti naučiť, aby sa prestali báť hadov, aby sa prestali báť Nie len deti, mám pocit, budú učiť. Áno, a ja sa zapojím. Áno, Anička. Aby sa prekonala taká tá bariéra voči takýmto zvieratám, žabám a užovkám, aby to ľudia nezabíjali, keď idú popri rieke. Proste, že strašne veľa užoviek tam je mŕtvych, pričom užovka nie je vôbec jedovatá a strašne je užitočná, veľa hmyzu to chytá. Takže aby tá biodiverzita sa zachovala, tak o toto ide vlastne v rámci tých workshopov a podujatí, ktoré chcú podporiť. No a potom máme tu krásny komunitný projekt, naši aktivisti z Párovských hájov, to sú takí tradiční a nevzdávajú to a sú veľmi zlatí. Takže oni majú pekné také aktivitky, čo robia pre svojich spoluobčanov. No a nesmieme zabudnúť na to, že máme aj veľmi dobrú to už je až spolupráca. To, čo Anička hovorí, že je aj darkyňou, aj grantistkou, tak toto isté my máme so školou, spojenou školou na Čermani. To sú tie skvelé pani učiteľky, ktoré proste naozaj majú radi svoju prácu, ktoré stále vymýšľajú pre tie úžasné deti. Ja som tam bola viackrát na návšteve. Proste to sa nedá inak povedať. Tie deti s Downovým syndromom, alebo aj tie deti sú tak krásne a tak bezprostredné. Takže majú úžasných učiteľov, ktorí im stále zveľaďujú prostredie, kde sa oni hýbu a tentokrát súťažia o domček záhradný, ktorý by chceli oni premeniť na také útočisko tvorivé pre menší počet detí, kde budú mať nejaké tvorivé hry, ale v takých menších skupinkách, že nebude to všetko len také o celej triede. Oni potrebujú aj také menšie skupiny. Menšie skupiny potrebujú mať svoje také určité aj súkromie a
Dúfam, že som teda Spomenula si podľa mňa všetkých 11 projektov, ale úplne detailne si ich naši diváci nájdú zase na stránke Klubu darcov, kde sú aj popisy, aj videá. Presne každý projekt natočil svoje video. Áno, Kúbko Chochula, náš Točič, nám to takto každý rok krásne pripraví. Takže fakt úplne detailné informácie nájdete na stránke a vlastne si vy tam viete aj teda vybrať tie projekty, ktoré vďaka tomu vášmu členskému príspevku vyberiete. A môžem podporiť 3 projekty? Áno, presne 3 sa podporujú a vyberá sa to na základe, to je tak, že ako náhle proste ten darca prispeje, tak a 30 eur a viac, tak obratom prichádza formulár. Nedá sa to tak celkom na fanely ako hlas. Tam sa to už len zjaví, že koľko má ktorý projekt hlasov ako výsledok. Ale cez Google formulár a práve 3. No a prečo práve 3? Tak pretože väčšinou okolo tých 3 až 5 podporujeme a nechceli sme, aby to sa stalo takým vlastne nejakým, že podporím len tých svojich. Toto sme nechceli, pretože samozrejme aj tie projekty si nejako zháňajú svojich darcov a snažia sa ich teda motivovať. Ale my sme chceli, aby ten darca, ktorý podporí ten daný projekt, nebol taký, že čo to je, jak to je, len preto, že že kliknem, však jasné. Ale chceli sme, aby si pozreli tie projekty, pretože to, akože tá snaha tých ľudí za tých 5 minút, čo si tie projekty prečítajú, pozrú, určite stojí. Je to ako pre nás obrovské povzbudenie, keď ľudia aj hlasujú. A preto vyzývam každého, kto daruje, aby aj hlasoval. Lebo keď len daruje, tak áno, ale keď aj zahlasuje, tak už vtedy sa stáva takým členom tej komunity. Že ho to zaujíma. Že sa o to zaujíma. Pretože hovorím, že nám ide o to, aby sa vybudovala taká komunita aktívnych ľudí, aby sme pekne sa medzi sebou spoznávali, aby sme vedeli, kto v čom je aktívny, čomu sa venuje. No a Klub darcov je práve o tom, že čo najviac ľudí by malo vedieť, čo sa v Nitre vlastne v tejto oblasti filantropie deje. No. Ľubka, ja ešte sa obratím na Aničku, pretože tie projekty nežiadajú veľa peňazí. To sú väčšinou projekty, ktoré žiadajú, ja to teraz 2000 eur napríklad teraz. Podľa mňa, čo ja si tak pamätám, okolo 1000, hej? No, ale tak berme to tak, že tá 1000 je taký, treba, že priemer a pre mňa ste kúzelníci, vy grantisti, lebo vy skutočne aj z týchto peňazí viete urobiť veľké veci. Ja viem, že možno to vyskladáte, hej, vlastne tú finálnu sumu z viacerých takýchto malých čiastok, ale je to úžasné, že vlastne aj taká malá pomoc, že niekto si povie, že na čo budem ja 30 eur darovať, že čo z toho, hej? Ale že jedna malá kôpka a druhá malá kôpka a zrazu je z toho veľká kopa. No ja si myslím, že hlavne je to v tom, že práve ten grant, ktorý je vlastne určený ako v rámci Klubu darcov, je ako keby, ja to tak vnímam na takú fakt, že konkrétnu vec alebo konkrétnu činnosť, alebo akože je to naozaj hmatateľné. Nie je to niečo akože vágne, kde sa tie peniaze ako keby prejedia, alebo niekde sa, rozplynú. On je veľmi konkrétny a tá komunitná nadácia v tomto ohľade je v tom úžasná, aspoň pre nás teraz formálnych žiadateľov, že my ten personál máme. No ale my nemáme zase financie na to, aby sme dokúpili pomôcky, vybavenie alebo zaplatili lístky niekde, čo viem, do divadla alebo jazda na koni alebo podobne. Práve preto, aby sme vlastne to, čo my máme v tých ľudských zdrojoch a potenciál, že by to vedeli robiť, tak im vlastne k tomu dáme nástroje, aby vlastne mohli tú svoju činnosť ešte viacej rozšíriť a vlastne ako keby dať vlastne aj tú činnosť, aj tú terapiu, aj nejaký komunitný život práve tým, ktorí to vlastne potrebujú. A v tomto je to úžasné, že vlastne tam, kde my nevieme získať ako keby financie na to ako keby vybavenie,
tak práve klub darcov dáva túto možnosť. Okrem iného, ja teraz budem hovoriť za nás, že my vieme vlastne získať napríklad, keď sme minule boli úspešní, tak sme tým vybavili vlastne miestnosť pre senzorickú integráciu. A teraz, keď sa nám podarilo zase byť úspešní, tak sa nám podarilo robiť zase komunitné podujatia. Tým, že my robíme ako FETA s deťmi so zdravotným znevýhodnením a s ich rodinami, tak nemajú bežné príležitosti žiť inkluzívny život. A hlavne tie ako keby voľnočasové aktivity, ktoré sú pre bežné deti úplne že bežné, samozrejme aj pre rodiny bežné a samozrejme ako deň detí alebo denný tábor, ktorý bol práve predmetom tohto podporeného grantu, sa vlastne inkluzívnym prístupom vlastne stáva prístupný pre vlastne celé tie rodiny, aj súrodencov a zrazu vlastne myslíme na všetkých, nielen na tie deti, o ktoré sa bežne staráte. Áno, ale aj na to, že aby mali spoločné zážitky so svojou rodinou, aby sa navzájom tie rodiny spoznali, aby vedeli, že žijú tu vedľa seba a vlastne prechádzajú si rovnakým životným nejakým cyklom alebo nejakou skúsenosťou, alebo niekto má viac skúseností, lebo má staršie dieťa, niekto má menej skúseností, lebo má mladšie dieťa. Takže v tomto je podľa mňa ten klub darcov úžasný, že nám dáva vlastne ako keby využiť potenciál, ktorý tie organizácie alebo neformálne skupiny majú, lebo častokrát aj tie neformálne skupiny majú ľudí odhodlaných urobiť dobrovoľnícky kopec práce, ale potrebujú na to pomôcku, materiál, vybavenie a oni to spravia, hej. Takže akože z tých ako keby ty hovoríš, že možno, že malých grantov sa dejú naozaj veľké veci, lebo spojenie toho dobra, ktoré sa vyprodukuje v tom klube darcov, spojitosti s tými ľuďmi, ktoré majú veľké srdce, sa vlastne niekoľkonásobne vlastne zvýši hodnota tých financií. A pre mňa je klub darcov výnimočný ešte aj v tom, že vlastne ako keby podporuje tých grantistov samotných, vieš, že práve možno aj tie formálne združenia, ale aj tie neformálne skupiny, že poďte, štve vás niečo, ja neviem, chcete sa postarať o záhon pred vašim vchodom, že áno, veď požiadajte si o grant presne na to, čo hovorí, že tých ľudí máme, že máme susedky, ktoré sa postarajú, ale presne potrebujú zeminu, ja neviem, nejaké lopatky, hnojivo, kvetinky, hej, tak zapojte sa. A to je super. Ono je možno ešte dôležité povedať, že tým, že ja píšem veľa projektov, hej, lebo tie zdroje sa musia hľadať. Inak to už je normálna funkcia, nie? No, tak v čom ja chcem povzbudiť všetkých, akože síce teraz nepozbudzujeme už grantistov, lebo už máme uzavreté kolo, ale do budúcna je úžasné to, že vlastne práca s tým formulárom naozaj to zvládne aj tá neformálna skupina, ktorá vlastne je tá iniciatívna a aktivistická, že to nie je tak strašne komplikované a nitrianska komunitná nadácia má úžasný tím Evičky Vargovej, ktorá vždy s láskou zdvihne telefón, odpovie na mail, je neskutočne trpezlivá, láskavá s úsmevom. To jak ja som taký ten veľmi emočne naladený a veľakrát na mňa vidieť, áno, že som aj nervózna, unavená, ale ona nie, ona má pokoj na duši, v tvári, v srdci. A ona s láskou takto krásne vybavuje všetkých potenciálnych. Jednoducho, nie je problém fakt podať si projekt v Nitranskej komunitnej nadácii. Ja by som možno, že vám doplnila toľko, že NKNK sa riadi takým ani nie pravidlom, že, alebo motom, že najlepšie vedia o svojich potrebách tí, čo podávajú projekty. To je to, čo Anička hovorí. Darmo máš miliónové výzvy, keď ti tam predpíšu, že môžete to použiť na toto a ty to zrovna potrebuješ na niečo celkom iné. No a potom je to o budovaní tých vzťahov. To predsa nie je len o tom, že my dáme peniaze, vy ich miniete. My naozaj celoročne sa snažíme s tými ľuďmi udržiavať kontakty. Ak nastane situácia, že potrebujú zmeniť niečo v tom projekte, pretože zrovna nestihli niečo zorganizovať, alebo chcú organizovať niečo iné, alebo proste, že ten projekt je posunutý, lebo niekto ochorel. No, tak toto sú také veci, ktoré my proste nám to oznamia a vieme reagovať a snažíme sa proste viesť k tomu, že ľudí, aby mali aj tie rozpočty také všeobecnejšie, aby sme proste tam nemuseli stále nejaké žiadať zmeny, alebo proste chceme to urobiť, alebo chceme, aby oni realizovali
tie svoje projekty ako v komfortnej zóne, by som to nazvala. No ja si myslím, že ono je to také akože obojstranné a musím to spomenúť, pretože tak ako som povedala, že to je také user-friendly, hej, že pre tých je to začiatočníkov, áno, že teda, že to naozaj akože toto celé hladko, krásne sa dá, zvládne to každý, hej. A ešte s tou úžasnou Evkou, ktorá ich tak pekne nás všetkých vedie. Ale aj na druhej strane poviem, že darca friendly, lebo no však kde, keby sme išli hodnotiť projekty, máme nejaké video, nejaký výcud z toho projektu, veď to je taký servis, ktorý tá Nitrianska komunitná nadácia urobí pre nás, že to je akože úžasné, lebo áno, jedna vec je, že môžem si niečo načítať, ale druhá vec je, že akože reálne vidím naživo tých ľudí, ktorí o tej svojej myšlienke vlastne hovoria. Tu je to fakt, že adresné až do takej miery, že sa toho vieš dotknúť, vieš sa porozprávať s tými ľuďmi, ktorí za tým projektom stoja a to je ďalšia taká pridaná hodnota vlastne klubu darcov. A ja mám ešte jednu pridanú hodnotu, lebo to som si povedala, že musím povedať. To daj ako bodku na záver. Že my sme teda boli úspešní grantisti vlastne v tom predchádzajúcom kole a videli, čo robíme účastníci na tom podujatí klubu darcov a prišli zástupcovia zo Slovenského zväzu včelárov, dobre hovorím, to som povedala dobre a oni povedali, že oni tým našim deťom, oni sa vždy raz ročne rozhodnú pre nejakú organizáciu a dávajú med. A oni sa vyskladali a priniesli nám na Vianoce podvianočný stromček medu. A my sme mohli medovými motúzmi naše deti krásne takto vlastne namazať. To je to sieťovanie, že keď sa zídu dobrí ľudia. Teraz hovorím, že je dôležité pre nás, aby sme v tomto období, kde proste okolo je strašne veľa nešťastia, smútku a rôznych frustrácií, aby sme naozaj tú filantropiu proste šírili ďalej, pretože filantropia je o budovaní dôvery, o budovaní priateľstiev, o tom, že my nemusíme tak nejak strašne kontrolovať tých našich grantistov. Oni vyúčtovávajú, ale my to nemusíme robiť takým hrozným spôsobom, akým sa to robí pri napríklad európskych peniazoch. A naozaj, keď nám grantisti povedia, že je to takto a takto, tak my im veríme. A zase verím tomu, že oni by nechceli nikdy našu dôveru sklamať. A takto sa to postupne nabaluje a je to vynikajúci pocit. A je vynikajúci pocit sa s takými ľuďmi stretávať a hneď je nám lepšie na svete. Určite. Takže priatelia, ak vás zaujala myšlienka klubu darcov a chceli by ste aj vy podporiť dobré nápady pre Nitru, stále máte čas, do 25. novembra prebieha hlasovanie o osude tých 11 projektov, ktoré nájdete na webovej stránke klubu darcov. Tam nájdete aj informáciu, ako prispieť, ako sa stať členom klubu darcov. No a ja verím, že sa všetci 29. novembra 2025 stretneme na tom slávnostnom gala večere. Dámy, ja vám ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Bolo to veľmi príjemné.